niekde akože cestu okolo sveta. OK, ďakujem ti veľmi pekne. Ľubka Hanušinová. Poď. Ja si myslím, že toto získalo jeden z najväčších akože chlapských ohlasov. Podľa teba ideálny chlap? Musí byť zaujímavý. Čo znamená zaujímavý, prosím ťa? Lebo to je strašne všeobecné, zaujímavý. Malý, tučný, chlpatý, alebo naopak proste vysekaný športovec, lebo oba typy sú pre niekoho zaujímavé, vieš? No tak musí mať niekoho zaujať na prvý pohľad určite. Mal by mať jedno oko modré, druhé zelené, pekný úsmev. Počuj, ale rozprávame o chlapoch, nie o sibírskom huskym, oni väčšinou majú jedno také, prosím, a tu ktorého by si akože tak namatkoval? Ja som už zadali, ale díky, ďakujem ti. Ďakujem veľmi pekne, Ľubka. A číslo 5, Juliana Duchová, poď. Julka, parádička. Prosím ťa, na teba úplne otázka z iného charakteru, z iného smeru. Možno sa ti to už niekedy v živote stalo. Veríš na mysteriózne veci, záhady, respektíve koľko duchov si videla v živote? Veľa, keďže som duchová, musím to. Koľko duchov máte v rodine? Strašne veľa, mám veľa bratov. Veľa bratov duchov. Bratrancov. Veľa bratrancov a bratov duchov, dobre, to znamená, ale veríš či neveríš na duchov tak všeobecne? Verím. Keďže si duchová. Dobre, ďakujeme ti veľmi pekne. Toto bola Julka, vážený. Toto bolo 5 finalistiek časopisu Star a Fashion TV. Samozrejme, víťazka bude mať tú česť prejsť sa a predvádzať na mole bratislavských modných dní, čo je silná podsta. Máme tu aj dnešnú porotu v zložení Gabiky Drobovej, riaditeľky Fashion TV, samozrejme Jana Mutňanská, Mária Zelinová a Soňa Skoncová, ktoré sú modelky a tiež moderátorky Fashion TV. Je tu aj chlapské zastúpenie Mišo Bartek, marketing a brand manažer vydavateľstva Star Production a redaktor časopisu Star, a Zuzka Valovičová, šéfredaktorka ženskyweb.sk. Dobre, takže po Dominike Virgovej si myslím, že vyberieme nejakú víťazku a v tejto chvíli by som medzi nami Domču veľmi rád privítal. Ona mi dala takú info, že začínajú tu celé tanečničky a neviem čo všetko, takže verím, že tanečničky a neviem čo všetko sú pripravené. Dominika je pripravená tiež. Pre vás, ministri, Sobota, Žurka, pokračuje, tak žijeme. Dominika Virgová! Dobre, tak to som povedal. Sviečo mi kokot, ale ja som rád za to.
tańczyć z uwielem. Nas. Tak mieli ludzie, każdy zakłej się dyskać. Potem! Hej, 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 hej. Prosta so mną, wczera stało. Party była celką fajn. Raz zatańczył w klubie, zmienił mało, aby nikt nie się domu stał. Kto je on? Kto je on? Kto je on? Kto je on? Takže to bola skvelá názov, kto je on, a produkcia